Tak Tomáši, řekni nám tvoje pocity, když jsi se dozvěděl, jak Miroslav vlastně pochází. Ja ďakujem Bohu za to, že odkedy som prijal Pána do svojho života, Pána kráľa i spasiteľa, od tej doby viem, že Pán Ježiš ma vykúpil svojou drahocennou krvou. On sám povedal, že nevykúpil ma nejakým zlatom či strebrom, ani žiadnym tajným kameňom, ale svojou krvou. Od tej doby viem, že my všetci ako rómsky národ patríme Ježišovi Kristovi, lebo on nás vykúpil z otroctva, dnes mu patríme. A aký pocit mám z toho, keď Boh zavolil, že sme tu na tomto mieste dnes, a chcel by som sa spýtať bratra Stáňa a sestričky, ako sa cítia